Link je v popise, G2 je, choďte si kúpiť volačo, zahrajte si hento a tamto a toto. Ďakujem krásne, majte sa, užite si november v rámci hier. Dnes, Selassie, tu mám pre teba vytvorenú takúto kontrapciu, v ktorej budeš mať uschovanú malú flašku s nejakou tekutinou a ty budeš hádať, čo je pôvodom týchto tekutín. Väčšina z nich, sa ti priznám, že asi nebudú úplne úžasné, ale všetky sú konzumovateľné a nejsú zdravie nebezpečné, to ťa upozorňujem, aby si neplakal, že som ti dal nejakú odpornú vec. Čiže máš tu 9 flašiek, dáš si, napiješ sa, táto je dobrá, tá mi chutí, je to táto vec. Čiže ja vlastne nebudem vidieť, čo tam je. Áno. A budem to chutnať. Áno, budeš to ťahať cez toto a vlastne... Ty kokos, dobre. Chápeš. To je cool, to sa mi páči. A šatku chceš mať na svoj? Ja už som Vagos, prijali ma do gengu, takže bohužiaľ to proste nemôžem dať dole. Môžem dať takto. To je maximum. Dobre. Máme tu prvú vec, Selassie. Prvá tekutina, úžasná, skvelá. Čiže môžem teraz sa len nakloniť a napiť sa. Čiže prvý nápoj. No. Kámo. Táto prvá vec je normálna. Je to kyslé, citrónové. Je to jak citrónka s vodou. Není to vitamín C rozpustný vo vode? Uznám ti to, ale... Konkrétna vec je to šumienka, taká tá normálna sáčka, šumienka. Áno, ale úplne takú tú dochuť, to má presne jak vitamín C šumivý. No, môžeš, Selassie. Môžem? Áno, až ti tu druhý nápoj, nejak sa moc smejkáš, to sa mi neľúbi. Vieš uhádne, čo je toto? Chceš kýmel nejaký? Alebo čo? Počkaj. Čože tam ryby ocot nejaký. Fuj. Vieš čo je to? Fuj, počkaj. Ja to uhádnem. Jak voda zo sardiniek mi to chutí, ale kyslo, octovo. Hnusne. Kámo. Spoj to dokopy. Akože máš... Čo to je? Ryby ocot? Nie. Premisu toho máš. Čiže nálev. Je jediná jedna ryba, je čo sa... Je to sleď, ne? Áno, sled. Je to zavináč. Zavináč, áno. Je to zavináč, jedna ryba, s cibulou kyslá predoba. Akože zavináča ako takého, mal som obdobie, keď som hovoril, že jedol, ale toto, chuj, ty ko... Ne, ani mi to nedávaj, lebo teraz budem mať rybacinu v ústach celý deň. Ty si normálne odobral, že vodu zo zavináča. Dobre, máme tu ďalšiu tekutinku. Máš tam nejaké, medi v preskubi. Akože sú tam aj dobré. Toto je v pohode. Ale není to zlá vec. Toto je podľa mňa vec, ktorú úplne normálne si dáš. Čo ti to pripomína? Nemôže to byť také... Mne to pripomína nejakú parkovú vodu. To takú nejakú šunkovú blbosť. Není to také niečo, že v náleve... to je mozzarella voda! Voda z mozzarelli! Let's go! Je to nálev z mozzarelli. Kamoško, fuj, to je tak hnusné. Kamoško, tak pozri sa, tekutiny nie. Zatiaľ 3 všetky tekutiny, tak ja ti len nechutné veci musím dávať a ty budeš... Ne, prosím. Máš tu ďalšiu tekutinku pripravenú, prechystanú. Môžeš okoštovať. Najhorší pocit na tom je, že vôbec netuším, čo to môže byť? Lebo není to ani cítiť. Ne, vôbec. Není to ani... Je to schované v krabici. Mne sa páči, vždycky máš extrémne očakávanie, že to bude nejaká fajnová... Voda z olivu, slana. Áno, tomu ver. A ja to všetko vieš. Nechcem vedieť, že čo... Akože, asi to piješ bežne. Nechceš vedieť, jak sa stravuje, keď dojdem domov, do jedného pohára si nájdem vodu z mozzarelli, vodu zo zavináča. Veci, ktoré sú pomerne ťažké, tak proste si uhádol. Kamoško, tak voda z olivu není, že vôbec ťažká, lebo to je tak špecifická chuť. Dobre, máš tu teraz veľmi dobrú vec, ktorá... Ne, ja ti neverím, to bude už... Prisahám, neklamal by som ti. A nemohol si mi teda akože Coca-Colu alebo také? Toto je skvelé, toto je... Fakt, prisahám, jasné. Toto ti bude... Neverím. Musíš veriť, reálne musíš veriť, toto je fakt dobré. Ďam, to je dobré. Je to sladké, je to kakaové, je to mliečné. Je to nejaký mliečný nápoj, čokoládový.
alebo kakaový, čokoládový. Tento konkrétnu tú tekutinu musíš si vytvoriť doma. Granko je to? Áno, je to proste ten granko. Toto je granko? Ale to je originál granko? Ne, není to originál granko, ale je to ten prášok kakaový, ktorý zaleješ vodou. Čokoládový prášok, ktorý zaleješ a máš to kakaovku. Áno. Otázka. Dobre, môžeš. Ďalšia tekutinka pripravená, prichystaná. Tak sa ľúbi. Sranda, že vôbec ani jedno zatiaľ nebolo cítiť. Ani ten zavináč, ani tie olivy, že neboli cítiť. A neviem, čím to je halus. Zlej málo to počul. Ty péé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 é Ešte si doma hovorím, že kokos, že to je nejak málo, že to by sa aj viacej mal dať, že to nič sa nebude štípať. Zapíš sa z toho, ti hovorím. Daj si to kakao. Je to chili, to si uhádol pravdepodobne teda, ale ktoré chili? Je to omáčka, ktorú sme mali. Je to Mad Dog. Áno, tomu verí, je to Mad Dog s chutou. Mad Dog by***. Ale veľa. Fú, ešte je to hnusné, úplne jak... Také paprikové. Ponožky. Ja neviem, či ešte budem čo cítiť, ja som kamo. Reálne ti hovorí, že to mi o*** jazyk. Táto je podľa mňa taká, že verím, že si ju nikdy nemal. Akože budeš vedieť, čo to je, ale verím, alebo teda skôr, že dúfam, že si ju nikdy nemal, alebo nevidím dôvod toho, aby niekto konzumoval túto tekutinu. Vieš, čo to je? Ako ju identifikujú? To je parková voda. Na tomu verím. Čo je to také vtipné? Veď to je úplne... Kamo, to je... Ale parkovú voda. Čo? Parko... Ale veď to je tak, kamo, špecifické. Nikdy si si neurobil parky a potom si tú vodu nenal do pohára a nevypili parkom. Ja som jej čaj väčšinou robil. Nemusel to, keďže som máš tu ďalšiu tekutinu pripravenú. Takže toto je zatiaľ asi že najodpornejšie ochutnávacie video. No idem piť. No, idem piť, ne? Mi sa furt páči. Mne sa zmiešalo chili, párky a toto. To je nejaká smotana? Čo? Ne. Není to nič smotanové. Ale je to niečo mliečné, ne? Není. Neviem. Tak si daj ďalší kus ešte. Nedám! Toto poznáš, toto si aj určite mal. Ale mne to chili odj***a paletu, chápeš? Poznáš to určite. Na 100% si to mal. Je to vo viacerých farbách. V konzerve sa to predáva. Fazulková vodička. Áno, je to fazulová voda. Jaže, jaký škrob tam cítim. No, fazulová. Že to chutí jak polievka nejaká. Á, tu to vidíš. Nie, ja normálne to dávim, že... Posledná. Táto je cítiť celkom. Máš toto pripravené? No, táto je... Toto je dosť cítiť. Môžeme urobiť také, že si nagrcáš do fliaš a ja budem hádať, čo si žral. Tak, kokot, fuj, čo si je... Môže byť ale zlé. Tak, z toho máš instantne naplo. Poznáš to isto. Cesnak nejaká. Nie, není to cesnak. Podľa mňa to aj... Je to kyslý nálev nejaký. Podľa mňa to aj používaš toto. Toto? Áno. Čomu by si toto použil? Neviem, lebo som sa skoro dogrcal z toho. Aký názov anglického mesta ťa nápadne? Manchester. London. No, ďalej ešte. Čo ešte máme? Liverpool. Potom máme... To sú kluby futbalové? Potom máme ešte... Iba Anglicko alebo aj iné? No dúfam teda, že to je v Anglicku, že nemám geografiu. Není to Peter Popluhar, aby nám povedal. Toto? Áno. Worcester. Áno, je to Worcester umáčka. Áno, uhádol si aj deviatú. Ja som rád, v žalúdku mám taký, že máš kamarát, že keď sa nedoserem do 5 sekúnd, tak neviem. Dovolím ti z troch mi namiešať koktejl. Idem po pohár, za to, že si uhádol, tak myslím si, uhádol si až ukážkovo, všetky. A myslím prvý si, krát že, v histórii. Že si to zaslúži proste pre mňa trest, že som ťa takto trápil, čiže idem po pohár a môžeš mi namiešať trio. Nech sa ľúbi Entian. Daj si len trošku. Je tam Worcester. Áno, áno. Je tam zavináč a chili. Áno. Uhadol to. Tak teraz môžeš tým nenamiešať. Fuj ti. Do... Tak
chceš to ochutnať? Ne. Som rád, že ste sledovali toto video, dúfam, že sa vám páčilo, napíšte do komentu, ktorá z týchto tekutín je vaša najobľúbenejšia, ktorú si dávate. Ďakujem Selassiemu, že sa na toto odvážil. Choďte na Jim Beam, kód Evžen 5, choďte na Volt, kód Evžen a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne, pekný deň vám prajem. Čaute, ahojte. Pa, pa. Pa, pa.